Škoda, že nemáme zoom, ale nevadí. Tak, sa nachádzame v Ruskej. Dnes sa tu začali vykopové práce na siete, na elektriku, vodu a plyn. A momentálne sa bagruje na radovom pozemku pripojka. Tu niekde končí moja. Vlastne takto, tu sa ešte len bude kopať k môjmu pozemku. Tu začína vlastne na pozemku, tu je radov. Tak, to sme boli v obraze. Viem, že není zoom, to je veľká škoda. Takže tu sme teraz v hĺbke asi, no by som povedal skoro 2 metre. Takže ideme dosť hlboko na to, aby nám voda nezamrzla. Ako vidíme, spodná voda tu není. Hej. Že problém by tu nemal byť so stávaním. Tam je Zbojnický hrad, tu je obec Ruska, tam v ďalke je Šarišský hrad a tam je vlastne Prešov. Teraz je trošku taká hmla, taký opár, či čo to je, ale ináč vidieť krásne je Tatry týmto smerom. Takže no a tu je môj pozemok, niekde tu končí, tam sú to duby. Chcel by som, aby sa táto lokalita volala Dva duby, ale to sa rozhodneme ešte majiteľi, ak to nazveme. Takže tu je naša budka, ktorá sa umiestní za chvíľu niekde. No a tu už ide bager na môj pozemok.